pripravené sviatočné zhromaždenie. Prepáčte, priznávam, nie som žiadny rečnícky lev, ale ako to už býva, keď teraz niečo poviem, tak väčšinou to aj tak nestojí za nič. Takže vy, priatelia, kľudne jedzte koláčiky, a jak povedal Dalibor, jedzte, píte, hodujte, alkoholu holdujte. Len poprosím vás, keďže sme na záhoráckej svadbe, nemlaskajte tak na hlas, aby ste ma nerušili. Špeciálne ty, Dalibor, máte na očách a teta Viera Deta. Pôvodne som mal mať dnes úplne iný program, ale keďže som si stihol poliať záhony už do obedu, tak teraz môžem stať pred vami a povedať vám niečo veľmi dôležité. Dalibora všetci dobre poznáme. Síce sa snaží pred vami niečo skrývať, ale pokiaľ viem, tak jediné jeho tajomstvo je to tehotenské brúško, ktoré mu sem tam vykuchne spod košele. Ale to je v jeho veku a pri jeho práci úplne normálne. Tak ako sa hovorí, správny policajt má mať hruď ako skriňu a brucho ako dôkazovú schránku. Ale nechajme teraz Dalibora, poďme sa venovať trošku neveste. Neviem, či ste si niekedy položili otázku, že či naozaj poznáte Emu. Vždy usmiatá, takým dievčenským kukučom, ale je to naozaj ona? Alebo len dobre zahratá maska? Očakával som, že Dalibor ako správny policajt si jej minulosť preverí. Tvoje bústrákov nič nemala. Ja tu mám niečo iné. Žiaľ, dnes to budem musieť zobrať do vlastných rúk a pôjdeme s pravdou von. Ema bola v minulosti 3-krát trestaná. Počujete dobre? 3-krát. Jej kriminálna minulosť začala ešte v útlom detstve a prvýkrát bola trestaná ako 7-ročná, keď odmietla doma zjesť bravčové na cibulke a jedla iba zemiakové pyré. To bol jej prvý delikt a trest. Budeš tu sedieť, kým to celé nedoješ. Výsledok? 2 kola povracania, slzy v očiach a doživotná trauma bravčového. Kto vie, keby už vtedy bola učiteľkou, možno by podala sťažnosť na sociálku, že sú na nej páchané gastronomické zločiny. Druhý delikt, o 3 roky neskôr. Prievan spálni? Kdeže? Diera v spálňových dverách vykonaná tupým predmetom. Nie, nebola to jej hlava, Dalibor, bolo to nohou. V spise sa ďalej uvádza, tu ho mám. Incident sa odohral po tom, čo ju neznámy páchateľ, približne o 5 rokov starší, strednej postupavy, s krásnym úsmevom, zamkol v rodičovskej spálni na výchovné účely. Aby sa naučila, kto je pánom domu. Výsledok? Dvere na odpis, Ema druhýkrát trestaná. Tretí, najzávažnejší čin, rok 2007. Poškodenej EVP, rodenej Weidlerovej, záhadne zmizol prsteň, ktorý si chcela dať na oslavu. Jediná podozrivá? Samozrejme Ema. Odsúdená bez dôkazov. Až neskôr sa ukázalo, že poškodená Eva Pokorná si prsteň odložila na iné miesto a zabudla na to. Ale to už tu nezaujímalo. Ema bola tretíkrát trestaná a dementori ju odvedli do Azkabanu. A mnohé ďalšie zločiny, ktoré sú dnes už žiaľ premlčané, napríklad legendárne záškoláctvo na Zlatých pieskoch v obchodnom dome Palace Shopping, kde Ema od zlaknutia tak dokonale skrinula s hlavičkou, že ani jej vlastný otec ju nevšimol, keď prišiel meter okolo nej.
to som asi nemal hovoriť. Možno by ti nevadilo. Dlho som si myslel, že Dalibor je tajný agent, ktorý toto všetko vyšetruje, ale ukázalo sa, že nie. On je skôr ten, ktorý si ide prvý láhnuť, keď u nás zábava iba začína a my chceme o polnoci rozohrať ďalšiu hru Kristýne. To je našťastie zatiaľ ako najväčšia rebelia. S ponožkami sandálov ešte neprišiel, takže všetko je v poriadku. No, aj keď u teba človek nikdy nevie. Myslím si, že toto spojenie je osudové. Neviem, či ste si to niekedy všimli, ale ich mená a bydliska sa zázračne spájajú. Momentálne bývajú spolu na byte v EMA a predtým bývali zase u nás v Daliborinke. A EMA ako správna zlatokopka má rada veľké, aj levy, ale teda hlavne áre. Takže Dalibor tu nemáš veľa. To si vybrala blbo. Takže toto určite nebude náhoda. Keď sa malých detí spýtate, že čím by chceli byť, tak veľmi často počujeme odpoveď ako učiteľka alebo policajt. A tu ich máme. Dalibor policajt, Ema učiteľka, teda teraz už možno bývala, ale ideálny pár. Jeden rozdáva pokuty, druhá poznámky. Spolu dodržujú alebo dávajú to na poriadok. Jeden v zákone, druhá v žiackých knižkách, asi preto im to spolu tak svedčí. Disciplína, smiech a láska v jednom balení. Taktiež som si všimol, že majú veľa spoločných aktivít, ako napríklad spanie, oddych, predušenie, vyvalovanie sa na gauči či pozeranie seriálov. Ale aby som neopomenul aj športové aktivity ako Daliborové vrhanie tieňom. Či je Mina obľúbená hra na nervy. Neviem, Dalibor, či si ju stihol zahrať. Pozná, a to je ešte len 2 hodiny ženatý. Ale aby som neopomenul aj ich naozaj spoločnú aktivitu, hlavne na dovolenkách, v apartmánoch a akrojogu. A takisto musím ešte vyzdvihnúť Emu, ktorá je veľmi úspešná v tom, čo ste pred chvíľkou videli vonku na vlastné oči vo flyfite, za ktoré získala niekoľko ocenení, medailí, diplomov, za čo určite patrí náš hold. Keď si teraz spätne spomeniem na všetky tie detské lotroviny, ako si hodila susedovi do rybníka figurku Supermana naplnenú všetkými možnými krásnymi práškami, aby mu rybičky začali plávať hore brúškom. Alebo ako si zahľadal na druhého pána suseda a ten ti povedal dnes už legendárnu vetu, ako 6-ročnej a milým hláskom sa ťa opýtal, co kúkáš ty, tela. Takto si od malička budovala dobré vzťahy so susedmi. Či keď si mi obracala všetko, čo sa dalo z jedného štamprlíku amareta a ja som si nemal dokonca dovolenky čo obliecť. Alebo keď sme chodili po dedine ako postičkové a opierali sme sa jeden druhému o rameno ako také siamské dvojičky. Či keď sme si telefonovali z izby do izby cez šnúrové telefóniky v noci, aby to hlavne nenapadne, aby to mama nezistila. A keď vyšla z izby, tak si sa začala ujebávať ako postihnutá.
som pokračovať ešte veľmi dlho, ale dnes je hlavný deň, kedy oslavujeme vašu lásku. A ja som veľmi hrdý a šťastný, že spolu s Mírkou, mamou, otcom sme mohli byť takisto pri tých vašich začiatkoch. Sice len spoza zábesu, ale predsa. Snažil sa byť nenápadný, ale videl som ho. Nikdy nezabudnem na spoločný prvý očný kontakt s Daliborom. Ja za závesom, on za čelným sklom svojho auta, keď vysádzal mu. Ale myslím si, že už vtedy medzi nami preskočila iskra. A to nám vydržalo doteraz. Ja som Dalibor veľmi rád, že si medzi nami a týmto by som ťa chcel privítať v našej rodine. Možno na záver, Emka, pokiaľ Dalibor povie, že niečo urobí, tak to aj urobí. Nie je nutné mu to pripomínať každých 6 mesiacov. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Dalibor, hádka zemou je ako snažiť sa prečítať si podmienky používania na internete. Po chvíli to zdáš a klikneš súhlasím. Takže, milí holúbkovia, ja vám prajem, aby ste si dlho a spokojne hrkutali, aby ste mali krásnu cestu a pripijam na vaše zdravie, na lásku a na vašu spoločnú cestu životom. Milujeme vás obidvoch. Aby ste nezabudol, ešte jeden špeciálny darček pre vás oboch. Toto tu, čo mi trčí, to nie len tak. Pretože to je môj prvý dáčok, ktorý som doležoval. A úplne prvý, ja som ešte neochutnal. A toto je pre vás nejak 3 vožičky pre popelku, toto sú 2 dáčky pre... Páči sa. To neviem, je to asi dá. Má kilo hrášku, má gram hrášku, ale predsa. Ďakujem pekne. Super, veľmi pôvodne, a ja ti niečo sa chcem spýtať, keď musím spraviť ten príhodu s Brianom, no tak uvidíme, čo to bude. A on je asi stand-up komik, a on to keď poznáte? Veríš sa tomu? Zatiaľ ma nepoznajú, ani asi nebudú, ale už som rozprával na 2 svadbách, vždy to bolo trápne, tak do tretinice možno, že by to vyšlo. Ja musím povedať za mňa jeden top príhovor, a to viete, že budem vo svadbách, takže naozaj za mňa vysoká látka na